Čítanie z druhej knihy kráľov. Náman, vojenský veliteľ sýrskeho kráľa, bol význačný muž a jeho pán si ho vážil, lebo pomocou neho dal pán Sýrii víťazstvo. Ale tento udatný muž bol malomocný. Zo Sýrie raz vyrazil oddiel jazdcov a izraelskej krajiny odvliekli do zajatia dievčatko, ktoré potom slúžilo Námanovej žene. Ono povedalo svojej panej: keby bol môj pán u proroka v Samárii, určite by ho oslobodil od malomocenstva. Náman šiel k svojmu pánovi a oznámil mu: takto a takto povedalo dievča z izraelskej krajiny. A sýrsky kráľ mu povedal: zober sa a choď, pošlem izraelskému kráľovi list. On išiel, vzal so sebou 10 hrivien striebra, 6000 šiklov zlata a 10 oblekov a odovzdal izraelskému kráľovi list tohoto znenia: keď dostaneš tento list, vec, že ti posielam svojho služobníka Námana, aby si ho oslobodil od malomocenstva. Keď izraelský kráľ list prečítal, roztrhol si rúcho a povedal: čo som Boh, aby som mohol zabíjať a oživovať, keď tento posiela ku mne človeka, aby som ho oslobodil od malomocenstva? Pozrite, očividne hľadá proti mne zámienku. Keď Boží muž Elizeus počul, že si izraelský kráľ roztrhol rúcho, poslal mu odkaz: prečo si si roztrhol rúcho? Nech príde ku mne a zvie, že je v Izraeli prorok. Náman teda šiel s koňmi a vozmi a zastal pred dvermi Elizeovho domu. Elizeus poslal k nemu posla s odkazom: choď a okúp sa 7 ráz v Jordáne, potom ti telo ozdravie a budeš čistý. Náman sa nahneval a odišiel so slovami: myslel som si, že vyjde ku mne, bude vzývať meno pána, svojho Boha, rukou sa dotkne malomocného miesta a uzdraví ma. Nie sú rieky Damasku, Abana a Farfar lepšie než všetky rieky Izraela? Nemôžem sa v nich okúpať a očistiť? Obrátil sa a s hnevom odchádzal. Tu pristúpili k nemu jeho sluhovia a povedali mu: keby ti prorok rozkázal veľkú vec, iste by si to urobil. O to skôr tak urob, keď ti povedal: okúp sa a budeš čistý. Zostúpil teda a 7 ráz sa ponoril do Jordánu podľa slova Božieho muža. A jeho telo sa obnovilo ako telo malého dieťaťa a bol čistý. Potom sa s celým sprievodom vrátil k Božiemu mužovi, zastal pred ním a povedal: teraz viem, že na celej zemi nie je Boha, iba v Izraeli. Počuli sme Božie slovo. Po Bohu žízni moja duša, po Bohu živom. Ako jelen dychtí za vodou z prameňa, tak moja duša, Bože, túži za tebou. Po Bohu žízni moja duša, po Bohu živom. Po Bohu žízni moja duša, po Bohu živom. Kedyže už prídem k nemu a uzriem Božiu tvár? Po Bohu žízni moja duša, po Bohu živom. Zošli svoje svetlo a svoju pravdu. Oni nech ma sprevádzajú a privedú na tvoj svätý vrch a do tvojich stánkov. Po Bohu žízni moja duša, po Bohu živom. I pristúpim k Božiemu oltáru, k Bohu, ktorý ma naplňa radosťou i plesaním. A citarou ťa, Bože môj, Bože, zvelebím. Po Bohu žízni moja duša, po Bohu živom. Sláva ti, Kriste, ty Božie slovo. Sláva ti, Kriste, ty Božie slovo.
Spolieham sa na Pána, spolieham sa na Jeho slovo, lebo u Pána je milosrdenstvo a hojné vykúpenie. Sláva Ti, Kriste, Ty Božie slovo. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď prišiel Ježiš do Nazareta, povedal ľudu v synagóge: Veru, hovorím vám, ani jeden prorok nie je vzácny vo svojej vlasti, ale vravím vám pravdu. Mnoho vdov bolo v Izraeli za dni Eliáša, keď sa zavrelo nebo na 3 roky a 6 mesiacov a nastal veľký hlad po celej krajine. Ani k jednej z nich nebol poslaný Eliáš, iba k onej vdove do Sarepty v Sidone. A mnoho malomocných bolo v Izraeli za proroka Elizea, ani jeden z nich nebol očistený, iba Sýrčan Náman. Keď to počuli všetkí v synagóge, zachvátil hnev, vstali, vyhnali ho z mesta a viedli ho až na zráz vrchu, na ktorom bolo ich mesto postavené, a odtiaľ ho chceli zhodiť. Ale on prešiel pomedzi nich a odišiel. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, to dnešné čítanie, ktoré hovorí o uzdravení toho sýrskeho generála Námana, tak je veľmi zaujímavé v istom dôraze, ktorý možno tam nemusí byť tak badateľný na prvé prečítanie, ale ak si uvedomíme situáciu, v ktorej sa ten Náman nachádzal, tak potreboval nájsť to, čo by sme mohli nazvať pokorenie sa. Pretože prísť do Izraela, prísť k mužovi, ktorý ani nevyjde z domu, preto aby sa s ním rozprával, a počúvnuť, čo hovorí ten muž, pre neho vlastne bezvýznamný muž, muž národa, ktorý bol oveľa väčší ako izraelský národ, toho postavenia, ktoré Náman mal ako generál toho vojska, moci a bohatstva a slávy, ktorou oplýval, a on má prísť do možno malej krajiny, má prísť k obyčajnému domu, k mužovi, ktorý je možno, čo sa týka nejakého postavenia, voči nemu úplne niekde, akoby nízko, a zažiť, zdajúc sa mu nejaké jednanie, ktoré nezodpovedalo jeho predstavám a jeho očakávaniam, že Elizeus ani nevyšiel z domu, len mu dal istý odkaz, ktorý mal splniť, ktorý sa mu zdal nezmyselný. Že keď si uvedomíme, v akej situácii a v akom postavení sa nachádzal, čo sa týka asi vnútorného prežívania, možno hodnotenia situácie a toho všetkého, čo sa s ním dialo, tak asi to nebolo pre neho veľmi ľahké a veľmi milé toto všetko podstúpiť, aby sa nakoniec vlastne akoby pokoril pred Námanom, vlastne pred Elizeom a pred tým všetkým, čo mu Elizeus povedal. Vzhľadom na to, kto bol, vzhľadom na to, čo znamenal ten Náman. Naozaj, aké postavenie mal. A myslím, že okrem toho uzdravenia, ktoré prežil, čo sa týka svojho tela, možno tento muž, tento bohatý, slávny a mocný muž prežil ešte niečo, čo znamenalo istú možno vnútornú nejakú zmenu, ktorú potreboval v živote objaviť a do ktorej potreboval vstúpiť.
A to si myslím, drahí bratia a sestry, je jedna zo skutočností, ktorú asi zažívame vo vzťahu k Bohu a ktorá nie je pre človeka takou bežnou v tom, že sa dokáže pred Bohom alebo voči Bohu pokoriť. Možno neviem, či si to tak uvedomujeme alebo nie, ale tak sa mi to v tejto chvíli javí, že aj kostol je akoby také miesto, kde sa človek stáva akoby malým a kde musí uznať niekoho väčšieho od seba, že musí uznať Boha, že je väčší odo mňa. A to, že sa stávame akoby malými, to znamená, že sa akoby človek pokoruje preto, aby bol schopný vidieť Boha, preto, aby ho bol schopný uznať, preto, aby bol ochotný v neho uveriť. Prečo to hovorím? Lebo napríklad mimo kostola sa možno človek až tak akoby malým a bezvýznamný zdať nemusí. Lebo akoby mimo kostola si človek môže povedať, hovorím všeobecne, že ja som ten veľký, ja som ten možno mocný, ja som ten bohatý, ja niečo v tomto svete znamenám. Ja som možno v tomto svete toto a toto dosiahol. Ja som si v tomto svete vybudoval takýto život a je to možné vidieť. A keď takémuto človeku vo svete poviete, že je niekto väčší od neho, že je niekto, pred kým sa on musí pokoriť, pred kým si akoby musí ten človek, ktorý toľko znamená, toľko v živote dosiahol, o toľko sa v živote zaslúžil, že pred tým Bohom sa on má pokoriť, akoby si kľaknúť pred ním a uznať, že Boh je väčší ako ten človek, tak myslím si, že tam vonku vo svete to nedokáže každý a nie je to ochotný každý akceptovať. Že toto by mal urobiť. Že akoby pred Bohom sa vo svete akoby mal pokoriť. Ale keď vojdeme do kostola, lebo kostol akoby nie je miesto, kde má byť človek veľký, ale kde je Boh veľký. A že myslím si, že je niečo, čo práve pre akoby takúto pýchu života, Sväté písmo to nazýva, takýto postoj, že pýcha života. Že pre takúto pýchu života človeka je mu niekedy naozaj ťažké prísť do kostola. Nie len preto, že možno niekto povie, ja som sa to nikdy v živote nenaučil, alebo niekto povie, mne to nič nedáva, mne to nič nehovorí a podobne. Ale znova, za tým všetkým je ešte niečo hlbšie. Ako to, čo si ten človek možno nejak vie ospravedlniť, alebo v čom ten človek možno nachádza výhovorky, nachádza protirečenia, nachádza nejaké námietky. Ale za tým všetkým je ešte niečo hlbšie. A to si myslím, že častokrát je práve tá pýcha života. Lebo tu človek nie je niekým ako vo svete. Že tu je akoby človek niekým akoby malým a v kostole je Boh ten veľký. Že tu si akoby musí kľaknúť, tu sa musí akoby poddať, tu sa musí pokoriť. V živote, mimo kostola, akoby v tom svete, sa človek veľmi možno pokoriť až tak nemusí. A hľada si iné cesty, aby nemusel byť pokorený, aby sa nemusel akoby ponížiť. Lebo ak je dostatočne silný, ak je dostatočne schopný na to, tak to jednoducho nemusí veľmi. Ale v kostole mu nie je príjemne, pretože tu je naozaj isté miesto pokory, tu je isté miesto poníženia sa. Že keď prídete do kostola, tak si naozaj musíte pokľaknúť. A že to ten človek, ktorý rád stojí pevne na svojich nohách, ktorý rád pevne drží veci v živote v rukách, viete, je mu ťažké si tu kľaknúť. Je mu ťažké práve vyjadriť to gesto, že tu je niekto väčší odo mňa. Je tu niekto, kto ma presahuje
a voči ktorému sa ja musím naozaj pokoriť a ponížiť. A to znova tomu modernému človeku, tomu materiálne zameranému človeku, tomu konzumne zameranému človeku, hovorím znova všeobecne, v našej možno západnej kultúre, to nejde ľahko. To nejde ľahko. A preto sa mu veľmi ťažko chodí do kostola. Lebo to je iné miesto, na aké je zvyknutý v tom svojom duchovnom svete, tam vo svete, v ktorom sa nachádza. Tu je iný svet. Tu je iná hierarchia. Tu je iná akoby pýcha alebo pokora, ktorá je úplne opačná ako to, čo ten človek pozná vo svete. A toto musel Nátan nejak prekonať. Pokiaľ sa nepokoril pred Elizeom, tak nemohol byť uzdravený. Nemohol spoznať Boha Izraela. A Boh Izraela nemohol uzdraviť toho chorého Námana zo Sýrie. Až keď sa pokoril a nechal sa umyť v tej rieke, tak bol uzdravený, až keď sa pokoril. Až keď musel naozaj ísť do tej rieky. Ako niekto, kto už nerozhoduje o iných, komu bohatstvo a moc nestačí na to, aby si kúpil zdravie. On sa tam musel pokoriť. A uznať, že Elizeove slova majú tú moc nad ním, aby mu priniesli to uzdravenie, po ktorom túžil. A to si myslím, drahí bratia a sestry, sa trochu učíme v kostole. Znova, ak by som to ešte, neviem, či je to úplne tak, ale niekedy sa možno môžeme pýtať, že prečo sa mladým chodí ťažšie do kostola a naopak ten starší človek si do kostola skôr nájde cestu. A znova to ľudské vysvetlenie by mohlo byť to, že tí starší to poznajú a tí mladí tomu nerozumejú a im to cudzie a podobne. To je možno čiastková odpoveď. Ale tá duchovná odpoveď môže byť aj tá, že akoby ten mladý, ten ešte silný, ten pekný, ešte v tej pýche života sa možno nachádza a je mu tá pýcha života veľmi blízka. Že kto má na mňa, keď som mladý? Že čo mne tu bude niekto hovoriť? Že ja som niekto. A naopak ten už starý človek prešiel tými vecami v živote a naraz si uvedomuje, že ja už tak možno v tom svete veľa neznamenám. Že o mňa už sa ten svet tak až veľmi nebije. Že ja si ten svet už tak neviem užiť v nejakej moci, v nejakej sláve, v nejakom bohatstve. Vždy som starý, možno častokrát chorý, nevládny, obmedzený. Že mne už z toho života naozaj viac menej zostal len Boh. Že z toho života už nejak bohatstva si ani až tak veľmi neužijem. Sláva pominula, sila pominula, že nejaké úspechy pominuli, postavenie, ktoré som mal, pominulo. Už si na mňa ani nespomenú, z podniku alebo z nejakej práce, z ktorej pochádzam, už na mňa zabudli, lebo už sú tam úplne iní ľudia. A že mne v tom živote naozaj už len akoby zostal Boh. A že práve možno duchovne sa ten starší človek vie viac pokoriť a uznať Boží majestát. Lebo akoby tá pýcha života už v ňom nie je taká silná. Ako možno v ľuďoch stredného veku, ako možno v mladých ľuďoch je tá pýcha života ešte veľmi silná a pevná. A preto ich to k Bohu zatiaľ neťahá. Naozaj v srdci ich to k Pánu Bohu neťahá. Takže aj v tomto je možno ten príbeh o Námanovi sýrskom príbehom možno ľudí dnešnej doby. Tak možno tých starších, ako aj tých mladších, že pýcha života je vo svete veľmi silná. Že naozaj v kostole má iné niečo prednosť a to je naozaj pokorenie sa. Keď prichádzame do kostola, naozaj musíme si kľaknúť pred tým, ktorý je väčší od nás. Tam vo svete sa veľmi nekľaká. Ale tu v kostole áno. Tak aj možno v tomto nech nám Boh aj na tomto mieste zjavuje seba samého
A nech vieme možno naozaj tú pokoru pred ním, to sklonenie sa pred ním práve na tomto mieste aj dnes, tak prežiť tým požehnaným a správnym spôsobom. Amen.